Čaute ľudia. Čaute ľudia. No tak dneska ideme natáčať ten challenge s mrkvou, je už po záruke. No nie je po záruke. No je. No už je po záruke, 2 týždne po záruke. No, skôr 1 týždeň. Napíše 2? A na mňa je mrkva moc, ja ju neznášam. Ani ja, no ja mám ráda, ale... To by ju chcel? Pozrite sa na to. Čo to je? Je to hodnú? 100% šťava. A 5 mrkví je tam. Máme tu misku. Na grtanie a na vyplutie. Vodu, do ktorou si nalejeme a vodu, ktorú vypijeme. A toto je čistá voda a to je tam, kde dáme ten džús, takže... Nerad by som sa do toho teraz pustil. Ja si idem pre istotu ešte vypľať. Idem to umyť. Fuj, to je už riadne pozorujete, tak idem si naliať, aby ste videli pokiaľ. No, je to oranžové ako mrkva v podstate. Pokiaľ to môžem to naliať. Toto vypijeme. No počkaj, dám si na jazyk. To je hrozné. Troška si ešte necháme. Musím umývky, musím napiť. A ja pre istotu si ešte vyplatím. A nevšimajte si, že plújem do tohto, lebo... Neplúj, to je moje. Naše. Ja mám neplúj do toho. Neplúj do toho. No, len tak. Tak, môžeme ísť na to. Len troška si dáme. Počkaj. Teraz bude jeden glk. Ešte niečo. Šipce. Už viem čo. Nemám na to nohej. A ja mne daj. Tak budeme musieť hovoriť hlasnejšie, lebo mám zlú kameru a mám zlý mikrofón. No, dones. Máš koľko? Oh my god, ty máš menej. A mne tam dávaj. No daj. Už ste tam nedávali. Ja idem mať oranžový. Ako mrkva, presne. Oranžový. Takže? Ja takýto. A to studené. No, aspoň máme lepší, no. Aspoň hej. Aspoň nebudeme cítiť tu. To sú aké silné štice. Dobre nejaké slabšie. Nemáme. Au! No tak dobre, tak ideme. Tak ja tiež to budem mať. Ja hej. Idem na proja. Hej, no tak ideme obidvaje Nie. a... Ak chceš ísť ty, tak poď. Tak dobre, ale na začiatok dáme glk, potom 2 glky, potom 3 glky. Takže ja idem. Ako sa rozhodneme? Takže ja idem a teraz glk. Tam máš vodu. Nie, idem sa vygrstať. No. Tak, ako ste videli, už som sa vygrcal, vtedy to videli. Len troška. No, to Treba to zaostriť chvíľku. Ak to nevidíte. Tak máte smolu. Lebo ja Môj video nosuje. Tak teraz ideš ty. Glk. Nie, ja si to. Naozaj, bratia. Tak, ja idem vypiť celé.
Prepačte, ale... Ja som sa nevyzvracala, to je ale záchod. Prepačte. Toto... A chceš chodiť za... Nie. Prepačte, to je koniec videa, lebo my to fakt... Ešte ja si musím dať 2 glgy. My to fakt neznášame, proste. Proste toto už je koniec videa, my to neznesieme. Proste ľud. Ak chcete, tak opáčte. Je to... Ja to prečítam. Dobre, think fresh, predzec, mrkva, chilled. Proste je to toto, takáto mrkva, to určite spoznáte niekde v obchode. Dúfam, že vidíte dobre, lebo ja vidím teda dobre. A je to 5 mrkiev. Vidíte, dúfam. Rio, to je bio mrkva. Zatvor prosím dvere. Au. Toto je koniec videa. Ne, ešte ne. Toto video bude trvať 6 minút a 20 sekúnd. Takže... Na čo to? Čau. Ešte ne. Ja som si nedal 2 glgy. Grgy? Tak toto video bude trvať 6 minút Ne, to nejde. a 30 sekúnd. Dej tam Takže riskovať. čaute, ty vy 30 sekundové